Jednou z takýchto žien je napríklad Zuzana Števulová, poslankyňa za Progresívne Slovensko, ktorá dlhé roky viedla mimovládku Liga za ľudské práva, ktorá sa venuje podpore migrantov a utečencov na Slovensku. Teda tomu, aby sa tu cítili čo najlepšie a aby ich sem chodilo čo najviac. My sme ale za uplynulých 24 rokov na Slovensku pomohli takmer 2000 ľuďom. V nedávnej dobe sme prijali skupinu 150 irackých kresťanov. Práva utečencov a migrantov obhajuje s takým nasadením, že jej za to dokonca bolo udelené ocenenie International Women of Courage od amerického ministerstva zahraničných vecí. Hovorím vám to len preto, aby ste vedeli, že akých ľudí vlastne volíte, ak ste sa rozhodli voliť PSK len preto, že sa chcete zbaviť Fica. Dúfam, že vám to stojí za tú nádej, že budete mať o tých pár eur viac, čo vám sľubujú, výmenou za to, že vám potom počas vašej večernej prechádzky v meste dá gangbang pár Sýrčanov. Ale možno práve to je Števulovej cieľ. Možno je to jej dark fantasy. Možno jej chýba dobrý sírsky. Veď viete.